Khalid bin Mohsen Sheari dlhodobo bojoval s obezitou. Zašlo to až do krajnosti, pričom sa nedokázal hýbať a bol odkázaný na pomoc ostatných. Keď mal 22 rokov, vyhlásili ho za najtučnejšieho človeka na svete, pretože jeho BMI bolo na hodnote 204 a vážil viac ako 610 kg. 3 roky musel zostať pripútaný na lôžko. To ho donútilo obrátiť sa na úrady, aby mu poskytli pomoc. Nečakal však, že jeho prosbu si vypočuje najvýznamnejší človek v krajine. Jeho zdravie si zobral na starosť bývalý kráľ Saudskej Arábie Abd Allah, ktorému sa zapáčil jeho životný príbeh. Vládca mu zaobstaral prevoz do nemocnice v hlavnom meste Riad a uhradil mu operáciu. Už po 6 mesiacoch Mohsen Sheari stratil polovicu telesnej hmotnosti, no stále vážil 300 kg. Nakoniec mu po 5 rokoch intenzívneho cvičenia a zdravého stravovania podarilo klesnúť až na 63,5 kg. V roku 2018 muž podstúpil ďalšie procedúry na odstránenie prebytočnej kože z tela, vďaka ktorej vyzeral ako úplne nový človek.